Vložte ID čip testu D-dimer. Zadajte identifikáciu pacienta. Vyberte testovaciu doštičku z obalu a vložte ju do analyzátora. Testovaciu doštičku vložte v smere šípky. Vydenzifikujte miesto vpichu. Vykonajte vpich jednorazovou lancetou. Priložte sklenenú kapiláru pipetky ku kvapke krvi a odoberte vzorku. Pipetku nestláčajte. Vzorka krvi sa odoberie sama. Kapilára musí byť naplnená v celom objeme od okraja po okraj. Otvorte tlmivý roztok a vložte vzorku krvi do roztoku. Vzorku krvi dôkladne vymyjte z kapiláry jemným stláčaním horného balónika pipetky. Vzorku a roztok dobre premiešajte. Stlačte horný balónik pipetky a odoberte zriedenú vzorku krvi do pipetky pomalým uvoľnením balónika. Zriedená vzorka krvi musí byť odobraná v celom stĺpci pipetky. Zabraňte vzniku vzduchových bublín. Pridajte zriedenú vzorku krvi do okienka na testovacej doštičke s tlačením horného balónika. Pre spustenie merania stlačte tlačidlo RUN. Zvoľte typ vzorky. Meranie odporúčame vykonávať v štandardnom testovacom režime. Po uplynutí doby inkubácie 15 minút sa zobrazí výsledok merania v jednotkách mg na liter. Výsledok je možné uložiť, vytlačiť alebo odoslať do LIS.